Milé podujatie pri príležitosti mesiaca úcty k starším neobyšlo ani zariadenie pre seniorov. Na jeho klientov čakalo vystúpenie detí zo základnej školy na Odborárskej ulici či speváckeho súboru Hrachovienka. Ani zariadenie pre seniorov v Novom meste nad Váhom nezabudlo na svojich klientov a pri príležitosti mesiaca úcty k starším pre nich pripravilo viac ako hodinový program. Október už tradične patrí úcte k tým skôr narodeným. V dnešný oktobrový deň sme pripravili pre našich seniorov malú slávnosť s kultúrnym programom a s pohostením, aby sme aj takýmto spôsobom vyjadrili našu úctu a poďakovanie za ich celoživotnú prácu, za ich hodnoty, ktoré pre nás svojou prácou vytvárali počas svojho aktívneho pracovného života. Robili to všetko pre nás a pre našu spoločnosť. Svojimi piesňami a básňami potešili v tento deň seniorov žiaci zo základnej školy na Odborárskej ulici a k príjemnej nálade svojou nemalou trochou prispel i spevácky súbor Hrachovienka. Ako každý rok, tak aj tento rok, vždycky v rámci mesiaca úcty k starším, naša základná organizácia Jednota dôchodcov Hrachovište chodí navštevovať svojich bývalých členov, ktorí sú umiestnení v rôznych sociálnych zariadeniach. Tak si vždycky pripravíme dajaký program a potom sa ho snažíme prezentovať. Podúva si vetrík po doline, a tam moja mladosť len tak plinie. Poduj vetríčku, poduj ešte raz. Tam moja mladosť sa nevráti viac. Klienti zariadenia privítali spomínaný program s nadšením a na adresu účinkujúcich nešetrili slovami chvály. Toto podujatie je vynikajúce, ako každé jedno podujatie, aj toto. To nemalo chybu. No všetko bolo, jak sa patrí. Velice také detičky. To ne, ja keď som bola taká malá, ja som veru nič nerečnila. Ja som nestela. Dobre, výborné to bolo. Boli ozaj pekne zehrani. Hladilo im to aj tým detičkám, ale ozaj výborné boli. Aj pohybové, aj hlasové. Chcela by som sa touto cestou poďakovať všetkým účinkujúcim, že si pripravili krásne piesne a potešili nejedno srdiečko našich seniorov. Program pri príležitosti mesiaca úcty k starším vyčaroval na tvárach seniorov úsmev a zároveň pohladil ich dušu a o to práve išlo. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.